rukom same kamery, to tak. To znacie, jak dziecko sobie stiażuje. Mari, że co, przez 14 rokami to som wziął 20 korun, poszedł som do obchodu, a som priniesł mlieko, chlieb, meso. A teraz wszyscy kamery. Prišli ste raz pýtať z jednej televízii nemenovanej ku Bačovi. A hovorí, takže Bača, ako povedzte nám nejakú veselú príhodu. No tá veselú, jakú veselú. No tá šena stracila ovca, bo nejdy, sme ju do pôl noci sme ju hľadali. A jak sa nám podarilo ju nájsť, tak povedzte, sme ju všetké pomilovali. Hovorí, Bača, ale počujte, veď my nemôžeme do televízie také niečo dať. Niečo takú inakšiu. No tá, co ja znam inakšiu, no tá. Stracil sa nám pes. Hľadali sme ho, hľadali. A jak sa nám podarilo ho nájsť, to od radosti sme všetko žali ho a sme ho pomilovali. Bača, ale veď počujte, tak my nemôžeme také. Dačo smutné povedzte. No tá, co smutné? Bo nejdy som sa stracil ja. Tento lízat, my za konci začínajú. Čím si robil toto celéčko? S vlásmi. Ako? S čím? Vlásom.
З гласом, ну так. Може і з гласом ще дам? Добре. Оця мами, дзецько мами чи донече крести. Внучки мами, крести отець, кого пасуємо за крести отця? Пан Рогалі. Пан Рогалі. Потягу нам. І суто обалку зумаце. Я вам хочу доповнити, що пан Рогал є судом мого віддавательства, відео Рогал, яке тут садочком відпродукувало. Вітайте, пан Рогалі, у нас. Даже хочете бути крестим отцом? Рогалі. Все, мам. На то як? Саботаж, ні. Ако, таже на то, же яке всякі ускалі, яка намага, а може яке видавки були споєне з тим, ако зі сторони пана Рогаля є дозвіт шерли на то, же хрестні, а будемо може це шка. Ми вечере так нормально. Также, не се пачи крестний отец, хто поліва, фарар би мав, ферко би мав, я ту щось не знам, до церкевні речі не знам. František bude trímať CDčko, otvorí ho tak, že by všetké videli, že je tam. Budem prekladať po slovensky radšej. Začíname teda krst CDčka. Po novom sa už nehovorí krst CDčka, vraví sa, že je to uvedenie CDčka do života. Budem ho krstiť nie 40% vodkou, nie 52% slivovicou, ale budem ho krstiť 100% žincicou. Máme dva ruky. Ďakujem asistentovi. Nie, tam nech nejde. Krstím toto CDčko v mene hudobného vydavateľstva Videorohaľ. Neškoda. Krstím toto CDčko v mene Františka Lizáka a všetkých umelcov, ktorí sa na tomto CDčku podielali. Nakoniec krstím ho v mene všetkých vás prítomných. Spoločne mu dávame meno Guroľ Jose Guroľ. Preložiť? Guroľ Jose Guroľ. Zaželajme spoločne tomuto CDčku jeho dobrý štart do života. Nech robí dobré meno. Mniel. Buď zemer rezac. Nech robí teda dobré meno nielen Františkovi Lizákovi, jeho rodine a umelcom, ktorí sa podielali na tomto CDčku, ale nech robí radosť dobré meno aj celému okresu Stropkov a ďaleko, ďaleko za jeho hranicami. Myslím si, že som nespomenul celý svet, teda nech sa nesie toto CDčko po celom svete, aj tom svete internetovom. Mnohí z nás vedia, čo to je. V závere mi dovolte, ja budem nezasčiť. Otec, v závere mi dovolte ešte poďakovať všetkým umelcom za ich umelecké výkony, zaželať im do ďalšieho života veľa umeleckých úspechov a vraví sa do roka proroka, že by sme že mali na co cešiť. Teraz nasleduje krajanie torty. Redovi Buze.
Nižšie, nižšie chvíľa. Trošku nižšie. Nižšie. Pero dajte to nižšie. Nižšie to, nižšie. Tak. Tak. Sa bojím, že to nespadlo. Dobre. Drž. Pekne. Ako spolí s Irenou. Týmto považujem akt uvedenia cerečka do života za ukončený. Ďakujem vám, dúfam, že dostanem chutnávku z tejto torty.